No tak opäť, čaute kamaráti. Včera, alebo respektíve dneska som vydal video. Včera som vám natočil video o vetore 4611. Ktorá mi tu stojí, ktorá má plasnutý blok. A dneska som už bol po druhý motor. Tiež u toho istého majiteľa, od ktorého je tá 46. Takže tento motor je to motor 6901. Je to také zvláštne vozítko. Čiže kto vie, nech napíše, z čoho to je, na čo sa to používalo. Je to 69. 69 má inčú spojku. A to odstredivú spojku, ako môžete vidieť. Má tu už odstredivku. Môžeme si ho bližšie ukázať. Čiže je to nekompletný motor, lebo chýba mu filter nafty, chýba mu chladič, takisto klinový remeň, alternátor, je tu niečo s čerpadlom, takisto chýbajú trysky, takisto mu chýbajú trysky a štarter. Ale tento motor budem skladať do tej 46, takže preložím veci ako je štarter, trysky, filter a tak ďalej, preložím z tamtoho motora prasnutého. Takisto si ho skúsime naštartovať, či to spojazním a uvidíme, čo z toho bude. S motorom sa pretočiť dá, skúšal som ho, olej má naliatý, vyzerá byť celkom čistý. Olej má naliatý, vyzerá byť čistý, ale motor stál vyše 20 rokov minimálne, čo mi povedal majiteľ, čo mi povedal predávajúci, motor stál minimálne 20 rokov, takže ideme oživiť Zetor 69 po 20 rokoch. Fuj, čo to smrdí tá nafta? 20 ročná nafta. Čo je? Čo je? Ale 2006? Minimálne 20 ročná, neviem koľko presne. Môže byť aj 26 ročná nafta.
namontovaný palivový filter po trubie, takže snáď tam je hadičku z bandásky. Odkryl som si regulátor čerpadla, vyzerá, že je to schodné, že to ide. Ďalej namontoval som si trysky, namontoval som si trubky, namontoval som štarter, káble, idem namontovať baterku, skúsim pretočiť motorom, čo nám to povie a ďalej budem skúšať štartovať. Takže motor točí, idem dať naftu, ovzdušný systém, ovzdušným čerpadlo a budem skúšať štartovať. Aha, pýtam sa na bater. Ako sa čistia taký filtre? No kamaráti, takže ovzdušňujem už filtre, ovzdušňujem si už čerpadlo, mám iba litrovú nádržku, takže to chvíľku potrvá, musím dolievať naftu. Ale pôjde to. Ale musím pretlačiť systém a ideme štartovať. Asi neviem, natlačené dosť.
kamere. Teraz sa nevidí. Osko, videl si, jak tie pružinky chodili? No kamaráti, takže mohli ste vidieť, že do 2 hodín som motor spojaznil, spojaznil. Motor šlape, nedými. Nechcem ho túrovať veľmi, lebo je bez vody, nemá vpadenie zatiaľ, ale čo nasleduje ďalej? Ďalej ho budem rozoberať, budem ho prekladať do zeleného traktora, ale musím ešte rozobrať spojku, lebo túto spojka je odstredivá, čiže táto spojka nejde do traktora, táto spojka je na nejaké iné účely, ale tento motor bude super. Takže sledujte ma ďalej, v ďalších videách uvidíte prekladanie motora. Čaute. Máme tu ďalší 100-dolový nález, kde ide o motor 6901. Je to motor z cukára na seno, do seníkov, starý družstevný na podvozku.